Čo by si robil, keby si vyhral 10 miliónov eur? Utajil by si to? Tak asi by som si kúpil dom na austrálskom pobreží, kde by som mal štúdio a volal by som tam muzikantov z celého sveta a nahrávali by sme tam. A zvyšok peňazí by som dal asi na vývoj recyklačných prostriedkov, aby sme sa tu mali lepšie. A vy? Usmievajte sa a sledujte Šťastnú rybku. Bude to výhra.